Čaute, vítame z nového videa, dneska bude video dneska ja im budem miešať drinky, týmto tu dvom chlapčekom. Áno, takže budete dať like, odber, uvidíme sa čo. Takže ľudia, ja neviem, že išiel miešať drinky a dúfam, že to bude dačo dobré. No, asi ak som na chlapcom miešal drinky, no tak prvý drink bol hnusný, ostatné sa mi urobí dobre, pretože ja som nechcel byť zase až také zlý. Uvidíme, čo nám urobí Jančo, pretože to sa toho bojím. Ja viem, aký je Jančo. No ale uvidíme, aké to bude, takže začaute. Takže ľudia, akorát nám Jany priniesol drinky. Maťo, choď prvý. Aby ste vedeli, jak to vyzerá tak mlieko, ale mne v tom dačo plave. Aj Samovi to tam plave. Samo, ja toto pijem každé ráno, ale teplé. Takže ľudia, Maťo, ide prvý. Ja sa to tak bojím. Na zdravé. Tak ja to dám. Dávaj, neboj sa. Ale akože vonia to. Toto som to pil. Dneska večer chlapci budú mať... Nie je zle. Vidíš, Maťko? Vidíš to? A toto isté som vám tam dal. To je káva, ne? To je káva. Počúvajte, viete, čo som vám tam dal? To je karo a čistá voda. To je detská káva a čistá voda, ale není to zo Počúvaj. Voda, No. mlieko, No. sol je drahá, takže vegeta. Aj to som vám tam mohol dať, ale vegetka je lepšia, predsa slanejšia. A raňajková káva. Ja káro pijem skoro. A ja karo pijem. No tak by vám to malo chutiť, len tak extra. Ale kamo to... Prečo mi to začal povedať? No lebo to není teplé, sa ti to nerozpustilo samo. No. Samovi sa to... Samovi... To mal preto lepšie. No, Dobre, ja už to... ideme na drink. Ja už nechcem. Dobre, ideme na drink. Čaute. Takže ľudia, ide miešať drink. Maťo. Teraz Maťo ide miešať drink. To bude extrém. Ja som zvedavý, ja sa bojím. Ľudia, pozerajte sa. Keby toto vidíte, pravíte doma, neviete o tom, čo by ste robili, píšte nám do komentárov, nie? Sluchaj ľudia. Boli pokazať. Ideme sa zahrať s optičkou ľudia. Basketball, bez. Čo si myslíš, že nám donesie? Dúfam, že nám čo dobre teraz. Počúvaj, to čo sme teraz robili, tak sa bojím dosť. Ľudia, ďalší drink budem miešať ja. Takže to bude dobre. Udelám bára. Bez basketball. Michael Jordan! Možno som mikrofón. Ja sa teším. Ura. Ale veľmi by si nemohol. Neviem, ktoré máte. To sa teším. Pozri, že sme zatiaľ natočili. Máte, ako tam nechaj, hej? A ja to nechcem. Ja som mu dal takú fajnú kavičku. A on mi zrobí... Čo máme? Čo mi rozpráva? Má tam určite vyránko. A ja viem, čo tam dal, to je cerálie. Že ne? Však on kúpne. Dobre. Jaké to je? Solené! Cítil sa, aké by som pil solenú vodu. Veru, že to nedá celá, že dá... Dobre, keď... Napíko, druhá strana. Ne, ja to neviem. Ochutnali sme, budem rád, som to lovedo. No. Ľudia, poďte do mnou. Ľudia, ja si musím odskočiť na vecko. Potom máte vám drink, no to je koniec. To je ešte horšie než to Maťové asi. Ja mám vovačku, že sa ponáhľam domu. To neviem, tak nesme nekedy. To nesme, že môžeme točiť do 12 večer.
Ty si tam čudo. No a aj tak on to ochotná prvé, nie? Si gogo, nie? To je voda stále moja, takže na zdravie. Není to až pod také presované. Skús to. Daj si to. Vidíte, mu idú mimiky, ale Poďme tiež na to. bez chuti také úplne, ale hnusné aj tak. A ja viem, čo si do toho dal už. No, na čo paprikové, nie? Na aké korenie si do toho dal určite. Viete, čo som, poďte sa pozrieť, že som... To som tam dal. Len tak, normálny deň. Na Keď sa ma zlepšie si to. Nie, to nedáme. Čaute ľudia, je už koniec videa a nezabudnite dať like, odber, zvonček a vidíme sa. A vidíme sa v ďalšom videu.